Hans Christian Andersen, Červené topánky. Bolo raz jedno dievčatko, ktoré sa volalo Karin. Rodičia mu zomreli, keď bolo ešte veľmi maličké, a tak sa ho ujal strýko. Strýčko bol už starší pán a keďže nemal vlastné deti, myslel si, že na správnu výchovu stačí dobré srdce a pekné slovo. Trochu jej dohovoril, keď Karin niečo vyparatila, ale nikdy ju za nič poriadne nevyhrešil ani nepotrestal. A keď Karin nedostala všetko, na čo si len pomyslela, dupala nohami a revala tak nahlas, že to bolo počuť až k najvzdialenejším susedom. Jedného dňa sa strýčko rozhodol, že jej vrtochy už ďalej znášať nemieni. Otvorene Karin povedal, čo si o jej správaní myslí, a keď mu urazene ukázala chrbát, prvýkrát v živote ju udrel po zadku. Karin vybehla z domu a poháňaná zranenou pýchou o zlom krky bežala, ani sama nevedela kam. Zastavila sa až za súmraku, keď už bola úplne vysilená od behu i od hnevu. Sadla si na kraj chodníka a smutne si obzerala svoje boľavé nohy i topánočky, ktoré toľkým behom, cestou necestou, úplne zodrala. Tam si ju všimla vznešená pani, ktorá práve prechádzala okolo na koči. Uľútostilo sa jej uplakaného dievčatka a vzala ho k sebe domov. Pani bola ku Karin od samého začiatku veľmi dobrá a Karin to veru vedela využiť. Toľko prosíkala, až jej pani dala ušiť nádherné červené topánočky. Vyzerali rovnako ako tie staré a boli z tej najdrahšej a najjemnejšej kože. Keď v nich Karin išla v nedeľu do kostola, celou cestou si ich samolúbo obzerala a koho stretla, tomu sa nimi chválila. A kým sa ostatní v kostole modlili, Karin sa len s úľubou pozerala pod lavicu na svoje červené topánky. Toľká márnivosť nahnevala už aj nebeských anielov a keď Karin vyšla z kostola, červené topánky začali sami od seba tancovať. Karin sa to najprv páčilo, ale keď ju začali unášať stále ďalej a ďalej, chcela si ich vyzuť. Topánky sa však nedali ani vyzuť, ani zastaviť. Keď Karin po niekoľkých hodinách tanca po cestách necestách zbadala v poli tesára, zúfalo ho prosila. Zachráňte ma, tie topánky ma utrápia k smrti. Radšej mi odrežte aj nohy, čo v nich mám obuté, len nech sa ich konečne zbavím. Tesárovi sa veru nechcelo odrezať dievčatku nohy, ale keď videl, že niet inej pomoci, nakoniec urobil, o čo ho Karin žiadala. Len čo sa tak stalo, topánky sa sami vyzuli z odrezaných nôh a odtancovali kadeľakšie. Láskavý tesár pomohol Karin nielen vyriečiť rany, ale vystružlikal jej aj pár drevených nôh, na ktorých sa počase naučila celkom dobre chodiť. Za ten čas veľa premýšľala a keby bola mohla vrátiť čas, všeličo by bola urobila inak. Čas sa však vrátiť nedá a tak začala radšej myslieť na to, ako by mohla byť aj ona niekomu užitočná. Práve v tom čase hľadal pán farár v nedalekej dedine gazdinu. Karin sa k nemu prihlásila do služby a hoci ju každý krok na drevených nohách stál veľa námahy, pracovala veľmi usilovne a na nič sa nesťažovala. Keď sa však priblížila k bránke kostola, vždy sa tam zjavili tancujúce červené topánky a nikdy ju nepustili dnu. Ach, keby som len nikdy nebola bývala márnivá, nevďačná a panovačná.
Ako dlho ešte budem takto potrestaná? Zdychla si nahlas Karin, keď sa znova pokúšala vojsť do kostola. Začul to anjel, ktorý strážil kostol a hneď zletel z nebies, aby vrátil Karin nohy. Zázrak! Stal sa zázrak! Kričali ľudia. Karin v duchu poďakovala anjelovi a rozbehla sa poprosiť o odpustenie strýčka i láskavú dámu, ktorá ju vtedy na ulici prijala za svoju.